kto ma ešte nepozná, tak to alebo ma vidí prvýkrát, moje meno je Daniela Vladimirová a ako skúsená výtvarnička pomáham ľuďom objaviť v sebe svoju kreativitu a naučiť sa ju tvorivo vyjadriť. Pretože všetci sme vlastne stvorení našim stvoriteľom a sme takisto stvorení na jeho obraz. Čiže máme v sebe tú kreativitu. Len teraz ako ju uvoľniť? Možno si pamätáte ako deti, že ste malovali, tvorili radi a možno to niekto vo vás aj zastavil a niekto by sa k tomu aj rád vrátil, ale nevie ako na to. Takže som tu pre všetkých, kto sa chce ponoriť do výtvarného umenia. Tento coaching je určený či už úplným začiatočníkom, alebo aj pokročilým, ktorí tvoria a chcú sa v tom zlepšiť. Väčšinou sa stretávam s tým, že ľudia dokážu tvoriť napríklad prírodu, kvety, ale keď už majú robiť niečo, kde sú nejaké proporcie, postavy a tváre, tak už je to samozrejme zložitejšie. A bol to aj môj prípad, že najväčší problém mi robili portréty, ale najväčšiu časť z tej našej práce, keď sa chceme niečo naučiť, tak nám pomôže urobiť nejaký skúsený majster alebo umelec, ktorý túto cestu už prešiel. Čiže ja som študovala aj na strednej škole, objavila som to v sebe až v 7. ročníku na základnej škole, nevedela som, čím budem a tvorbe sa venujem kvôli tomu, lebo to bolo v podstate také jedna z mála vecí, ktoré ma naozaj naplňala. Ale napriek tej strednej škole som sa tie portréty nenaučila. Keď som chcela ísť na vysokú školu, tam to bolo podmienkou, takže som si našla takého portrétistu, ktorý to vedel dobre a on mi venoval pár hodín svojho drahocenného času a ukazoval mi krok za krokom, kde robím chyby. A tak ja som sa rozhodla po 20 rokoch vlastne zúročiť všetky svoje skúsenosti s máľovaním, s tvorbou, takže som sa naučila v takomto ucelenom coachingovom programe, ktorý trvá 3 mesiace, ale máte k nemu prístup doživotne. Môžete si tam vlastne podľa neho tvoriť a doplňať, je tam veľa bonusov. A je to taký špeciálny mechanizmus, ktorý je vlastne utkaný z 3 vecí. A prvou tou vecou je to, že ideme krok za krokom. Preto je to určené aj ľuďom, ktorí nikdy netvorili, ledva udržia ceruzku v ruke. A v tom prvom týždni je to rozdelené teda na 12 týždňov, 3 mesiace. V prvom týždni ruku rozkreslíme, dozviete sa o všetkých tých možných výtvarných technikách, aké existujú. Všetko prebieha v online programe, je to vlastne členská sekcia, kde sa postupne otvárajú tie jednotlivé týždne. A v druhom týždni začneme teda kresbou. Tá kresba je takým základom. Ťažko viem niečo zachytiť, keď to neviem ani v tej základnej línii. Takže tie prvé čiary potom začneme krok za krokom budovať tie základy. Aby nám napríklad pohárik bol oválny, aby stal rovno, aby domy išli do perspektívy. Na to nadviažeme tieňovanie, tvrdé predmety vyzerajú inak ako mäkké, napríklad látky. Takže toto všetko sa učíme krok za krokom. V ďalšom týždni sa naučíme miešanie farieb a potom na to nadviažeme už tie ťažšie techniky, ktoré väčšinu ľudí teda buď zvláda tak okrajovo, alebo sa im to nedarí zachytiť a častokrát aj skončia s tvorbou, alebo dielo proste odložia a ide to do zábudnutia, pretože sa zaseknú. Ja tu mám psíka, takže ja ho budem krmiť, aby nám tu neštekal. No a tu ja vlastne ponúkam takú jednu vec, ktorá odlišuje tento môj výučbový systém od väčšiny kurzov, ktoré sú dostupné na internete, že ja vám vlastne požičiavam svoje oči a svoje ruky. Ako sa to robí? Robí sa to korekciou. Tá korekcia, vlastne to, čo vy v tom danom týždni vytvoríte, nakreslíte, tak mi pošlete a ja vám to skorigujem. Nebudem to tu teraz dopodrobna vysvetľovať. Kto o to bude mať záujem, tak mi potom píšte do komentáru. Ja sa vám ozvem v osobnej správe a rozoberieme si to dopodrobná, aby toto videjko nebolo príliš dlhé. Takže to je obrovský bonus, keď ja vám ukážem, že tým môjim už odborným nacvičeným okom, že čo treba na tom vašom diele zlepšiť. Vy si to zapamätáte a na budúce to už urobíte lepšie. A takto sa vlastne postupne zlepšujeme.
Ďalšou takou výhodou a bonusom je, že ja som si za celú tvorbu prešla kopu chybami a ja ich mám všetky zdokumentované. Natočila som ich do videí a vlastne môžete sa takto tých svojich chýb vyvarovať dopredu. Môžete si takto ušetriť čas, takže to je obrovská výhoda, že ja vám ukážem, aké chyby netreba robiť a vy ich možno potom urobíte, ale už vám zase skorigujem, že čoho sa treba vyvarovať a takto postupne napredujeme. Čo sa týka tých postav a portrétov, to nameriavanie proporcií, všetko si vysvetlíme. Čiže v nejakom 6. týždni máme postavy, v 7. a 8. máme portrét a potom zase prejdeme už k takému tomu, čo každý má rád, príroda, také tie uvoľnené, abstrakcia, proste čo ma napadne, alebo vízie. A vyučujem aj prorocké maľovanie. A to je vlastne tá tretia časť toho úžasného spletenca, toho unikátneho mechanizmu tohto programu, že vás vlastne učím alebo vediem na napojenie sa na tvorcu. Ako som hovorila na začiatku, sme stvorení a niekto nás stvoril a ten niekto do nás vložil vlastne tú schopnosť tvoriť spolu s ním. Čiže stávame sa jednou s Otcom nebeským, jednou s Bohom, cítime tú energiu, ten flow, proste viem presne ako na to, takže viem vás posunúť aj individuálne. Ak by niekto sa cítil zablokovaný v nejakej časti, ako som spomínala, že mnohým z vás možno rodičia povedali, že ja neviem, to je škaredé, čo ste nakreslili, alebo že na čo také čmaranice, tak niekedy to v človeku tak zostane, že vlastne na čo. Ale tá tvorba prináša naozaj uvoľnenie, relax, prenesieme myseľ od problému do toho, čo vlastne vytvárajú naše ruky a tým človek aj zabudne na problémy, aj na čas a to napojenie na tvorcu má ešte jednu obrovskú výhodu, že my sa stávame spolutvorcom našej vlastnej reality. A to už sa dostávam k tomu bonusu, ktorým je to prorocké maľovanie. Ja som tu už viacej videí na túto tému natáčala, že vlastne to prorocké maľovanie, keď dostaneme do obrazu niečo, nejakú víziu, tak ona sa potom dokáže zhmotniť v tej realite, ako sú napríklad vision boardy, nástenky snov, alebo vyslovene sa ma ľudia pýtajú, že a odkiaľ berieš námety, tak tam je tiež viacej možností. Buď si sadnem a čakám na nejaké zjavenie, na nejakú víziu vo svojom vnútri. A vtedy je dobré, keď tá vízia príde, že ja už som si prešla, že už viem, ako nakresliť tú postavu, už viem, ako nakresliť nejakú tvár krásnu, napríklad aniela s krídlami. No ako to viem urobiť, keď nemám nacvičené tie proporcie. Takže tu sa dostávame potom, že už tie technikálie máme zvládnuté, nacvičené a vieme to pretaviť do tej vízie. Druhá možnosť je nechať si Duchom Božím viesť vlastne svoju ruku. Že sa úplne uvoľním a len tak si proste začnem tvoriť. A častokrát som aj ja prekvapená, ako Duch Boží ku mne hovorí. Hovorí mi do životných situácií. A poviem vám ešte jeden príbeh nakoniec o prorockom maľovaní. Ja som kedysi tiež nevedela vlastne, že čo to je a tak. A bola som na jednom stretnutí umelcov kresťanských a tam hovorila jedna žienka taký príbeh, že niekde vo svete bola proste nejaká vlna, sa valila tsunami a oni vlastne sa modlili proti tomu, aby sa to zastavilo a stala sa taká vec, že ona to namalovala vlastne na tom obraze stenu, na ktorú vlastne tá vlna sa roztrieštila. A potom sa to naozaj dozvedeli, že sa to vtedy aj stalo, že jednoducho tá pohroma bola zastavená. A mám ešte aj túto v skupinke, mám jedno videjko, čo sa týka komunikácie a tam som tiež bola takto vedená, lebo ja som väčšinou tvorila, keď som mala dobrú náladu. Chcela som vlastne vytvárať obrazy, ktoré prinesú svetlo a radosť a proste to dobre, ale keď som mala ťažšie obdobie, tak som väčšinou netvorila. Raz, a to sa mi stalo, že ten obraz bol taký proste tmavý, a vtedy som povedala si, že nebudem takto tvoriť. A raz ma kamarát povzbudil, som mala problémy vo vzťahu, že choď tvoriť, aj keď ti nie je dobre a pozvi do toho Otca nebeského, pozvi do toho Boha, nechaj sa viesť Duchom Svätým. A ja som naozaj bola prekvapená,
že aj keď som začala takými tmavými farbami, tak do toho zrazu vstupovala rúžová, proste všetko sa menilo a bol to úžasný taký tvorivý proces a naozaj sa potom zmenila aj tá situácia. Ja som dostala inštrukcie, že ako môžem v láske jednať, ako sa vysporiadať so zranením a počas toho malovania prišlo k môjmu vnútornému uzdraveniu a to je naozaj niečo, čo len tak niekde nezískate a ja vás viem takýmto spôsobom viesť. Môžete mi v tom dôverovať, pretože ja som aj vyškolená ako duchovný poradca kresťanský, prešla som si takou 2-ročnou školou, takže ja vám potom pod toto video dám ešte taký link, kde si môžete prečítať viac o mne na mojej web stránke a budem sa tešiť. Môžete mi kľudne aj napísať, že čo vás na tomto oslovilo, alebo čo by ste chceli ešte vedieť viacej. A tí, čo by ste chceli ísť do tohto programu a ešte samozrejme neviete, že či by ste na to boli vhodní, či by som vám vedela pomôcť a či by vás to úplne proste bavilo, tak mi napíšte chcem a ja sa vám ozvem do správy a tam si potom môžeme dohodnúť rozhovor, kde sa vám môžete aj spýtať otázky, lebo teraz to nemám šancu tu čítať a nechcela som natáčať príliš dlhé video a rozmýšľam, že čo ešte na ten záver povedať. No asi to je všetko, asi že sa budem na vás tešiť a určite, keď má niekto obavy, čo sa týka tvorby, že či to zvládne, tak toto treba odložiť proste nabok. Tu nejde o výsledok, aj keď sú tam tie výsledky. Samozrejme, ako som už niekde inde písala, že z viacerých zdrojov som sa dozvedela aj od učiteľov, aj od výtvarníkov, že 7% iba tvorí talent. A mne tak veľa ľudí píše, myslím si, že nemám talent. Tých pár percent, ani nevieš, čo v tebe sa ešte skrýva. Zvyšok je to, že koho ty stretneš, kto ťa dokáže viesť, kto ťa dokáže ponoriť do toho flow, kde sa ten, dá sa povedať, talent alebo tá zručnosť proste nachádza. Ináč tá zručnosť sa hlavne dosahuje cvikom a tréningom. A keď sa chceš cvičiť a trénovať sám, tak samozrejme ti to bude dlho trvať. Ale keď máš svojho osobného trénera, ktorý priamo tebe na mieru vyhodnotí, že čo potrebuješ, priamo tebe povie, že poďme sa teraz venovať tomuto, alebo teraz potrebuješ zlepšovať práve toto, alebo ty povieš trénerovi, chcem vyrysovať brucho, alebo mne povieš, chcem sa naučiť oči, tvár, tak ja na začiatku tohto programu si s každým dám takú hodinku, kde si vlastne stanovíme ciele, že či ten človek sa chce iba zrelaxovať tou tvorbou, kde nie je dôležitý ten výsledok, ale je to ako bonus, že sa môže naučiť alebo vyskúšať si ruku, alebo vyskúšať si ten portrét. Ja mám teraz jednu účastníčku v programe, ktorá má rada abstrakciu a prírodu a ona nikdy nič realistické nekreslila ani nemalovala. A bola som prekvapená, ja ešte viac ona, keď mi povedala, že mám kresliť ruku, že ja som to proste nikdy nerobila. Hovorím, však to iba vyskúšaj, veď máš tam návod nahratý, vieš, ako sa to robí, už si vyskúšala tieňovanie a ona nakreslila takú nádhernú ruku, že perfektne sa jej to podarilo. A takisto aj portrét, tam je trošku ušla proporcia, lebo sa mi potom priznala, že nešla presne podľa návodu, kde bolo treba nameriavať proporcie, ale urobila to len tak od oka, ale na prvý portrét to bolo proste úplne úžasné. Ona malovala mňa podľa jedného videa, lebo nikto jej nechcel sedieť ako model. A ja som sa naozaj tam aj podobala, takže ako, že wow, netreba sa toho naozaj obávať. A ja sama vždycky poviem, aj teraz, keď som napríklad malovala tie magnólie, na ktoré som sa veľmi tešila, tak aj ja ako skúsený umelec niekedy mi to dá trošku zabrať, ako zachytiť tam presne tú realitu. Ale ten proces tej tvorby, že človek sa tak uvoľní a nechá toho tvorcu v sebe tvoriť, tak ten mňa viacej obohacuje nie ten výsledok, že áno, vznikne z toho pekný obraz, môžem to niekomu podarovať, alebo sebe si robím tým radosť, ale ten poznášajúci pocit, to, že ja napríklad tiež som celkom taká zaneprázdnená, mám 2 podnikania, mám 2 deti, rodinu, ale keď som si našla čas na tie magnólie, všetko som proste odložila klientov, nebrala som telefón, proste nič. Ale ja som po tej 4-hodinovej tvorbe bola jak vymenená. Ja som proste mala úplnú radosť.
ten proces je proste niečo, čo by som vám chcela odozdať nakoniec, že ono sa to oplatí viacej ako to, že sa obávať, že či to zvládnem a tak. Ako dokážem vás do toho ponoriť krok za krokom a budem sa tešiť ako na každého z vás. Napíšte mi prípadne ešte aj tie otázky, alebo kto máte záujem do komentára. Chcem a ja sa vám ozvem. Tak to je asi všetko. Ja sa ešte toto pozriem na tie komentáriky. Bolo by to vhodné aj pre dcerku, ktorá sa chce pripraviť na strednú školu? Áno, bolo by to vhodné určite, pretože ja tam mám v tých videách vlastne aj prezentácie, ako som sa ja učila. Vlastne z môjho príbehu je také najzaujímavejšie to, že ja som dlho nevedela, neviem koľko má dcerka rokov, ale ja som dlho nevedela, čím chcem byť. A ja pochádzam z učiteľskej rodiny. Moja mama bola učiteľka aj teta. A ja som učiteľka nechcela byť a mama viedla taký krúžok šikovné dievča, tam sme vyrábali proste z textilu veci a tam sme aj niečo proste kreslili, nejaké krajinky sme robili batikové a mama vlastne, keď videla, že tak tápem, tak keď som bola siedmačka, tak mi povedala, čo keby sme tak pozreli nejakú takú školu textilnú, že kde by sa toto treba vyučovalo, že by si sa v tom zdokonalila. No a našli sme školu užitkového výtvarníctva v Bratislave, Šupku, odbor textil, ale samozrejme tam boli talentové skúšky a ja teda mám s tým skúsenosti, že dokonca aj na škole učitelia ma niektorí odradzali, že to sú ťažké talentovky, že to proste nezvládnem. A ja som začala chodiť vtedy na zušku a ja presne viem, čo ma ten učiteľ učil, presne viem, čím som proste prešla a viem určite pomôcť pripraviť niekoho na takéto talentovky, keďže som to sama zažila a dokonca si dovolím povedať, že viem pripraviť aj na vysokú školu, lebo na vysokú školu už sa berie napríklad ten portrét, čo na tej strednej škole ešte nie je. Tam sú také tie základy, tam treba vedieť kocku, ihlán, proste perspektívu, základnej tvarby, tieňovanie a potom aj miešanie farieb, takže to všetko presne je toto v programe. Takže ak chceš bližšie info, tak kľudne si môžeme kvôli tomu ešte zavolať, napíš mi chcem a ja sa ti ozvem. Ešte sa pozriem, či niečo má 13 a je 8. No to je ideálne. To je presne taký podobný vek, jak som ja mala. Ja som v 12 sa tomu začala venovať a asi rok mi trvalo, kým som sa pripravila. A toto je 3-mesačný kurz. Začína už túto nedeľu, 22. Takže v polovici augusta je vlastne koniec. Ale chcela som ešte, teda keď už sa pýtate na to, ešte môžem doplniť, že potom po tých 3 mesiacoch tam je to vlastne vedenie krok za krokom. Že sa vám otvorí každý týždeň domáca úloha, čo máte vytvoriť, potom mi to pošlete, ja vám to skorigujem a stretneme sa v tom týždni počas takej hodinky alebo aj 2, podľa toho, koľko nás bude, lebo je tu obmedzený počet skupín, aby som sa každému stihla venovať a tam si to vlastne skorigujeme. No a po tých 3 mesiacoch to ale však neskončí. Bude k dispozícii tvorivá skupina na Facebooku, kde aj naďalej svoje diela môžete posielať, že toto som robila, ja sa na to pozriem, viem k tomu zase urobiť tú korekciu, takže toto je obrovský bonus, že nezostávate ani po skončení tých 3 mesiacov v tom sami. A časová náročnosť je inak 8 hodín týždenne, to je taký minimum. Keď niekto si nevie nájsť 8 hodín týždenne, tak to pre neho nie je vhodné, pretože ako každému týždňu sú zhruba 3-hodinové tutoriály, videá, návody, teória a 5 hodín treba potom ísť do praxe. Ale aj na to mám spravený taký skvelý plán, že aj pre zaneprázdnených. Sama som s tým bojovala, že som nemala čas na tvorbu a určite vám s tým viem pomôcť naplánovať to v tom týždni tak, aby ste mali aj radosť tvorby, aby ste to neodkladali, lebo ja viem to podľa seba, že ja som mala aj prestoje v tej tvorbe, že 2 roky som kvôli práci netvorila a mne to chýbalo. A teraz napriek zaneprázdnenosti si viem ten čas vytvoriť, takže určite som napomocná aj v tomto. Pre teraz sa s vami lúčim a možno v ďalších potom ešte videjkách sa uvidíme a tí, čo mi napísali chcem, tak tým sa ozvem do správy a dohodnem si s vami takýto
videohovor alebo hovor cez telefón podľa toho, ako vám bude vyhovovať. Pekný deň, ahojte. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada, keď ma povzbudíte lajkom, zdieľaním alebo odberom, aby YouTube ukazoval videá aj ďalším ľuďom, ktorým môžu pomôcť.